ten Dzurinda, čo to nám rozpráva, že základné ľudské práva aj majú na... Ja ti poviem, prečo tam boli tí ľudia. Tí ľudia tam boli v tej dobe preto, aby si zabezpečili základné ľudské právo na telenovelu. Toho sa báli tí ľudia, že jednoduchá Mária už nebude. Počkaj, jednoduchá Mária bola na RTVS-ke, tak sa... Ja neviem, ja som tu ani nebol, ani som to nepozeral, niečo také. Ale keď si už načal... Ale keď ešte je zaujímavé, že ty to vieš presne. No toto je veľmi zaujímavé. Ja to viem presne, čo moja mama pozerala pri žehlení. Ja si spomínam. Schovávaš sa za mamu. To je hnusné. Ale ty poznáš jednoduchú Máriu. Že si to pozeral. Ty si v živote nevidel, však. Ty si v živote nevidel. Koho? No, keď poznáš názov seriálu Jednoduchá Mária, tak si ju musel vidieť. Nevidel som, ale rodinní príslušníci k tomu utekali kamarát, ako keby zlato rozdávali zadarmo. Áno, jasné. No, nevidel som, jasne, že nie. Jasné. Teraz tu o Snehulienke.